Alles klar. Kann man euch irgendwie helfen? Nechajte, vybavím to. Hovoríte trochu po nemecky? Haló? Hallo? Mein Deutsch schlecht. Du sprechen langsam, ich verstehen. Deutsch! Ich bin seit 14 Stunden unterwegs. Ich habe 3 Tage und 3 Nächte nicht geschlafen. Ich halte mich wach mit Schnaps, Benzedin und diesen kleinen Peanuts mit der Schokolade drumherum. Čo povedal? Povedal niečo o šoférovaní. Du wissen, wo ist Berlin? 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 Hey, klar kann ich Berlin. Ich habe meine Alte abgestochen in Bahn Berlin. Zack! Ich fahre so schnell nicht wieder nach Berlin. Ja, Berlin! Berlin. Berlin. Hör mal zu. Falls ich auch nur noch in die Nähe von Berlin kommen sollte, ja, werde ich verhaftet. In Berlin! Ide do Berlína. Výborne! Wie? Wieder? Berlin! Dobre, super. Ďakujeme. No tak už poďte. Da fahre ich doch die Karre lieber über eine Klippe, bevor ich wieder nach Berlin fahre. Ďalšia zastávka, Berlín. Tak, a sme v Berlíne. Ja. Berlin! Kein Schwein aus Berlin wird mich jemals hier in Bratislava finden. Bratislava? Ja. Bratislava! Pane Bože, ochraňuj nás. Sme v strednej Európe. Excuse me, do you speak English? You are Americans? Áno. Milujem Ameriku. My máme teraz Miami Vice v televízii. Hej, človeče, Miami Vice je u nás najlepší seriál. Áno. Viete, pokúšame sa dostať do Berlína, do Nemecka. Neviete, či tam teraz nepôjde nejaký vlak? Áno, čoskoro. Už mu stavajú trať. No, stop! Hammer time! Užite si Bratislavu. Dobre, že ste prišli teraz v lete. V zime by ste mohli mať veľké depresie. Takže musíme niečo vymyslieť. Koľko máme peňazí? Rada od Fromera. Ja nemám nič. Čo? Mám, dobré. Máme $1.83. Čo si za to kúpime? Nech žije takýto kurz dolára. Toto. Večera je na stole. Budú si páni ešte niečo želať? Je nám fajn. Vďaka. 5 centov. Vidíš to? A teraz si otvorím vlastný hotel. Heinrich, bitte hör auf. Ja, papa. To je Heinrich, je to nevlastný brat Mike. Ako som už povedal, zbalila si veci a odišla. Zomlelo sa to veľmi rýchlo. A viete, kde je Mike teraz? Asi viete, že Mike sa odjak živa zaujíma o klasiku, grécku a taliansku literatúru, históriu a má rada more, tak si našla program, ktorý zahrňa jej záujmy. Viete, kde je teraz? No, prihlásila sa na program Leto pri mori s odchodom z Ríma. Z Ríma. Dobre, tak budeme musieť ísť do Ríma. V Ríme sú iba preto, aby sa zoznámili. Zajtra celá ich skupina nastúpi na loď a odídu. Potom ju už možno nezastihnete. Nezastihnem.